Vitajte, dnes sa hlásime ďalšou epizódou. Dnes sme si pre vás vybrali toto športové vozidlo M3 Competition. Ostaňte s nami. Prednú časť BMW M3 Competition charakterizujú expresívne M-obličky v redukovanej interpretácii pre maximálny dynamický efekt. Radový benzínový 6-valec M-Twin Power Turbo s výkonom 375 kW, 510 koní, disponuje mimoriadnym ťahom a výrazným charakteristickým M-zvukom. Svojimi jasne definovanými proporciami a typickým trojpriestorovým usporiadaním karosérie, oddelenou prednou časťou kabínou a zadnou časťou vytvára silueta BMW M3 svižný efekt. Zaujímavosťou vozidla sú tieto M-carbon škrupinové sedadlá, ktoré sú vo voliteľnej výbave objednateľné a podávajú ešte športovejší pocit vodičovi. Ako vidíte, vozidlo je už vybavené najnovším operačným systémom a širokouhlými obrazovkami. Ďalšie doplnky sú M-carbonové lišty, zvukový systém Harman Kardon a samozrejme M-driver balík. BMW M3 s 8-stupňovou prevodovkou M-Steptronic ponúka množstvo možností riadenia prevodových stupňov od extrémne dynamického po mimoriadne komfortné, manuálne alebo automatické. Čo sa týka exteriéru doplnkovej výbavy, karbónová strecha, čierne spätné zrkadlá, označenie vozidla M3 Competition a športové dvojrozmerné kolesá 19 a 20 palcové, ktoré sú súčasťou vozidla. Ďalšie výrazné doplnky ako zadný spoiler a difúzor vo vysokoleskom čiernom prevedení a samozrejme 4 výfuky zvýrazňujú osobnosť športového vozidla. Dúfam, že sa vám naše video páčilo. Pre podobné videá sledujte nás aj na sociálnych sieťach. Uvidíme sa na budúce. Ahojte.